vyberaní medu je nutné, aby bolo pekné počasie, tlaková výš, aby včely nepichali, aby sa dalo klidne robiť, či včelárovi, tak aj pomocníkom. To je veľmi dôležité pri medobraní, aj pri práci so včelami, keď sa ide do úla. Vždy treba, aby bolo pekné počasie. Veľmiaca mriežka, keď dnes umieme náradie a medomet, dostaneme medovú vodu, do tej dáme cukor, spravíme sirup a tieto zbytky medu s pridaným cukru im pridáme ako zásoby, aby mali čo jesť, pretože sme im zobrali všetek med z medníka, aby matka kládla ďalej. A potom si budú nosiť ďalej. No, tak toto je, ako som hovoril, už je to medový plást z roja, je nabitý medom, včielky pracujú a zahustujú med. Lietavky nosia a mladušky zahustujú a odparujú med a starajú sa aj o potomstvo, v bunkách dochovávajú mladé včely. Každá včela v určitom veku má svoje zamestnanie a postupne majú taký inštinkt, ktorí vedia sami, čo majú robiť. Sú to čističky, krmičky, dojčičky, potom sú strážky a potom sú lietavky, najstaršie, ktoré nosia pel, med a vodu. Včely zadymeli, stiahli sa dole do úla, aby sme mohli lepšie ich vybierať z plásty s medom. Odmetáme ostatné včely, aby sa nám nedostali do miestnosti na vytáčanie. No a toto je posledný úl, ktorý dneska aj vytáčame. To boli silnejšie včely. Ešte jeden. Toto je ako plás mladší. Ešte nezaviečkovaný, ale med zrelý je. Pretože hustý sa neleje, ale stužkuje. No, ja si myslím, že to by stačilo. No dobre. Ešte pozrieme, počkaj. No, včely sa stiahli teraz dolu, no, tak tieto si môžeš natočiť čosi. Tzv. Panenský plást. Včely ho stávajú vtedy, keď nemajú medistienky alebo nemajú iné miesto na stavbu, nemajú rámik, to znamená, že tuto chýbal jeden rámik a včely si ho pristavia aj na bok, ako na túto, toto zavesia ho sem na úl a keď nemajú teda miesto, tak si sami stavajú a pomáhajú si ako môžu. Takže tzv. Panenský plást.